Kto sleduje portál Islabs.sk určite zaregistroval, že niekedy v marci a apríli som písal o tom, že urobil som veľkú chybu, že som prestal sledovať Erika Malatina. Erik Malatin mi to v úvodzovkách vrátil skvelými výsledkami, ktoré zaznamenal na súťažiach na Slovensku, ale aj v zahraničí. A pripomenul mi, že urobil som chybu, že som o ňom nenapísal nejaký profilový článok. Aktuálne mám Erika na telefóne. Erik, ahoj. Ahoj, zdravím všetkých čitateľov Islabsu. Takže chcem napraviť svoju veľkú chybu, ktorú som urobil začiatkom roka. Hneď prvá otázka, no ako to vyzerá s tvojou Elite Pro kartou? Pochvál sa. Požiadal som o ňu, no a uvidíme, ako sa k tomu vyjadria ostatní. Hlavne Boris Nosna teda. Tak uvidíme, ako to dopadne. Tak ja pevne verím, že dostaneš súhlas na prestup do Elite Pro. Konkurencia, čo sa týka súťaži na Slovensku, je veľká. V podstate súťažiaci si majú z čoho vyberať, ale to je budúcnosť. Poďme hovoriť o minulosti. Mňa by, Erik, zaujímalo, akým spôsobom si sa dostal ku kulturistike a akým spôsobom si vyrástol na kulturistu, ktorý zrejme v tomto roku bude bojovať o niektoré z top miest v rámci bodovacej súťaže Amix Islabs Best. Tak k cvičeniu som sa dostal asi 7 rokov dozadu, možno 8. To som len ako študent chcel byť trošku lepší, ako väčší. Viac sa páčiť ženám a tak. No a potom ma to nejak chytilo a už som začal cvičiť pravidelne. No a postupne som aj priberal svaly, stále som chcel viac a viac. Zlepšoval som stravu a myslím, že pred 5 rokmi alebo tak som prvýkrát skúsil ísť ešte vtedy do SMKS, tuším, federácie. Tam sa mi veľmi nezadarilo, no a odvtedy som stále skúšal nejaké súťaže. A už potom postupne sa to aj lepšilo. Boli tam 7 miest a potom 4. nejaké, 3. A minulý rok tam už Tatranský pohár, tam som skončil 3. To bolo najlepšie asi, čo som dosiahol dovtedy. Mm-hmm. A tento rok som si povedal, že chcem viac, že dám do toho všetko. No a tak aj vyšlo to. Liptovský pohár, teda Liptov Cup som absolútne vyhral. Potom Extrifit Cup, ten som zase vyhral. Aj absolútne miesto. A nakoniec Diamond Cup v Srbsku. Tam som vyhral svoju kategóriu, ale druhý som skončil v absolútnom poradí. Ale aj napriek tomu to stačilo na to, aby si získal Elite Pro kartu. Áno, áno. Práve kvôli tomu, že vlastne na tom Diamond Cupe udeľovali Elite Pro kartu pre dvoch najlepších v absolútnom poradí, tak? Áno, tak, presne tak. Uh-huh. Ty si zabudol na jednu súťaž, alebo na dve súťaže, na ktorých som ťa videl minulý rok. Ešte na Extrifite minulý rok, co bolo. A nebol si aj u nás na nebol si aj u nás na Amix Patriot Cupe? A hej, aj tam som bol, tiež druhé miesto. Tak, ja si ťa tam aj ďal pamätám. Mm-hmm. Videl som ten potenciál, v podstate jedinú vec, ktorú som ti mohol vyčítať, bola forma. To znamená, že tá forma nebola ešte taká, ako som si predstavoval ja. Potom prišla jeseň. V jeseni si začal, myslím, že súťažou v Dolnom Kubíne, kde tá forma bola katastrofálna. Tam to bolo na prd. Tak, ale videl som, že si sa výrazne zlepšil. To znamená, že mal si výrazne viac svalovej hmoty, objemov si sa posunul výrazne ďalej. A ak si dobre spomínam na report, ktorý som písal po Kubíne, tak pochválil som ťa, aj keď som ti vyčítal tú formu. O týždeň neskôr si nastúpil na... Nie o týždeň neskôr, myslím, že o deň neskôr. To bolo deň na to. Deň na to, tak. Deň na to prišiel Prešov, Malatín prišiel vo výrazne inej forme a ja som sa tešil, bolo to skvelý výsledok. Takže už vtedy som si tak zdvihol tykadla, zrobil som si poznámku do poznámkového denníka. Venuj pozornosť Malatinovi. No nevenoval som ti, takže prepáč, ospravedlňujem sa. V pohode. Na každej súťaži, ktorú si spomínal, som fyzicky bol, s výnimkou súťaže v Srbsku. No ako prebiehala táto súťaž? Organizačne si myslím, že veľmi, veľmi slabo. A celkovo aj priestory, kde to bolo, bolo to veľmi slabé a konkurencia bola silná, akože to nemôžem povedať, že nie. Nebolo veľa pretekárov, ale boli schopní, hlavne tí top 3, dajme tomu, v každej kategórii. Ale inak, ako v priestore, kde to prebiehalo, bolo to úplne na prd.
a organizácia takisto. V zakulisí sme boli v Dolnom Kubíne, bolo lepšie všetko ako tam v Srbsku. Čiže zlaté súťaže na Slovensku. V Dolnom Kubíne už to nebolo niečo extra. Jasne, rozumiem. Čakal som úprimne, že budeš súťažiť aj v Ostrave, nestalo sa tak. Zrejme je to, že si získal právo požiadať o Elite Pro kartu, naplnilo tvoje ambície, ktoré si mal v jarnej súťažnej sezóne. Áno, áno. Potom som šiel a hlavne finančné prostriedky už som nemal na to. Bo každé štartovné tam je 200 až 250 eur, potom hotel a všetky tie cestovanie, farby a tak. A myslel som, že to bude automaticky, že vyhrám tú kartu a dostanem ju, tak uvidíme, ako to dopadne. No, uvidíme. Pozri, tak ako som hovoril, aktuálne máte na výber, to znamená, že treba len počkať, uvidíme, s čím príde asociácia. Mňa by zaujímalo, čo si vlastne urobil od minulého roku, to znamená od jesene do jary, kvôli tomu, že opäť som tam videl nejaký výkonnostný progres. Ak sa nemýlim, ak si dobre spomínam a dobre si pamätám, ty spolupracuješ s Davidom Capom, tak? Áno, áno. Aj s ním, aj s Juliusom Galom. A my sme tu taká partia, aj s Andreou Jošajovou. A tak akože kamaráti sme, cvičili sme spolu dosť často v jednej posilke. Ja sa smejem, že vy ste tá košická mafia. V podstate vy teraz tvrdíte muziku v tom svete kulturistiky na Slovensku. Čo sa týka kulturistiky, nie klasickej kulturistiky. Takže cvičíte všetci spolu, pohromade. Dá sa povedať, že hej, ako nie stále, ale v každodennom kontakte sme boli, čiže ako veľmi dobrí kamaráti sme a jeden druhého stále podrží, čiže tak nejak. S Davidom sme robili rozhovor pred časom, myslím, že pred týždňom dvoma, aj s Andreou. David ma prekvapil tým, že prehlásil, že končí, čo sa týka súťaženia v asociácii, ide do NPC. Čo ty na to? Tá kvalita súťaží na Slovensku nie je až taká, ale hlavne on sa chce posunúť ďalej, hej? A tu sa nemá kam posunúť už. Čiže keď som s ním rozprával, tak on mi vravel, že súťaženie na Slovensku, na súťažiach ho už nenapĺňa, chce súťažiť v zahraničí a práve kvôli tomu prestupuje do NPC. Áno. Napriek tomu, že prestupuje do NPC, to znamená do konkurenčnej federácie v rámci tých federácií, ktoré pôsobia na Slovensku, stále ostávate priateľe. Nekončí to priateľstvo? Samozrejme. To je taká klasická otázka, lebo vlastne u nás ak súťažíš v inej federácii, automaticky si nepriateľ, lebo vnímajú ťa ako nepriateľa. Takže kvôli tomu som sa to je hlúposť. Pre každý prípad opýtal. Poďme hovoriť o tom tvojom tréningu, to ma zaujíma najviac. To znamená, že čo sa ti osvedčilo od jesene do jary? To znamená, že čo je také tajomstvo, povedzme, Gála, Malatína a Capa? Tak hlavne silové tréningy. U mňa to na 100% platí. Až do súťaže som šiel, dá sa povedať, na 3 dni rozdelené celé telo a základné cviky a veľké váhy od tých 8 do 12 opakovaní. A to je asi všetko. Dobré prevedenie tých cvikov hlavne. A viac ani nemám čo povedať v podstate. Rozumiem. Čo sa týka váh, lebo vlastne ty povieš ťažká váha, tak pre niekoho je ťažká váha na biceps jednoručky 30 kg, pre teba možno ty robíš biceps s 50 kilami. Daj nejaké cifry, aby som si vedel predstaviť, ako silný je Malatín. Ruky som moc ani necvičil, teda to musím povedať. Správne, ruky rastú samé. Ale na drepy tak nejakých 250 kg som schopný bol dať aj 6-7 krát v pohode. Tak to je slušné. Na mŕtvičach 260 kg tých 5-6 krát bez problémov tam šlo. A najslabší by som povedal, že mám bench, ten na jedno opakovanie 190 kg a na nejakých 5-6 opakovaní tam išlo 150-160 kg možno. Koľko ty máš rokov, Erik? Pochval sa. 26. 26, no pozri, 26 ročný, také váhy dávaš v tréningu, môžeš požiadať o Elite Pro kartu, no čo viac by si prijal? Tak, aby som ju dostal. Dobre, zaklopem, aby sa tak stalo. Ja registrujem zo sociálnych sietí, že teraz ma oprav. Ty máš priateľku alebo manželku už? Manželku. No a čo sa stalo? Prečo už vyše roka. Tak, čo sa stalo? Neviem, tak som zaľúbený do nej už veľmi dlho.
Už je to 9 rokov teraz, alebo aj viac. A tak sa stalo. Takže si si povedal, už bolo to odovzdané, čo niekde je moja. Jasné, jedna mi stačí. Správne, správny prístup. No a prečo nepresvedčíš Davida, aj David sa oženil? Ja som sa opýtal aj Andrej, že kedy vlastne plánujú svadbu, tak oni sa tak zasmiali a povedali, potom ako získa aj jeden aj druhý tú profesionálnu kartu. Mhm. Neviem, tak podľa mňa už k tomu nemajú ďaleko, no uvidíme. Nemajú sa kam tlačiť. Zmenil sa nejak život potom, ako si sa oženil? Lebo tak sa hovorí, že do svadby žiješ a po svadbe nežiješ. Ja som to ani tak nepocítil nejak. Ja som ani pred svadbou nejak tak extrémne, že nežil v úvodzovkách nejaké party a také somariny. Čiže nič ma to, nejak ma to neobmedzilo, že teraz musíš byť doma, alebo nemôžeš chodiť tam a tam. Normálny život ako predtým. Žiješ športom, tak? Áno. Áno, áno. Priateľka, pardon, manželka, opravím sa, manželka takisto športuje? Len tak rekreačne. Teraz dokončila školu a vo všetko ma podporuje na 100%. Dobre si sa oženil, veľmi dobre si sa oženil. Mm-hmm. Čo sa týka tvojho civilného života, to by ma zaujímalo, z čoho žiješ? Z trénovania. Ale to je hlavný zdroj. Ale ty si prišiel do Košíc a tam si študoval, nie? Nejakú vysokú školu? Mm-hmm. Technickú univerzitu som študoval. Mm-hmm. Alternatívne zdroje energie, no ale to je na Slovensku veľmi málo rozvinuté. A netreba tak veľa ľudí na to. Hlavne nie je to tak perspektívne ako trénovanie napríklad. Mm-hmm. Tým trénovaním sa dá zarobiť viac. Bolo by dobre povedať alebo prezradiť, kde pôsobíš? V Košiciach fitness centrum Gymstar. Možno pol roka je na sídlisku na terase. Uh-huh. Tí, čo sú z Košic, to poznajú. Ja som tam ešte nebol, tak skús mi opísať to fitness centrum. V čom je lepšie ako tie ostatné, ktoré pôsobia v Košiciach? Momentálne teraz, keď sú vonku tie horúčavy, tak tam je non-stop zapnutá klíma. V iných fitkách v Košiciach hlavne som to nezaregistroval. Tam šetria na klimatizácii, na elektrine a tak. Ale v tom Gymstare tam je stále dobrý vzduch. Nie je tam extra veľa ľudí. Je tam dobré vybavenie, dobré stroje. A dodám, a je tam Erik Malatin, tak? Presne tak. OK. Erik, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja ti držím prsty, nech dostaneš tú Elite Pro kartu. Ďakujem. Aby si nemusel rozmýšľať ohľadom budúcnosti, čo ďalej. Gratulujem tým výsledkom, ktoré si dosiahol v jarnej súťažnej sezóne. Myslím si, že niekoľkokrát som ťa pochválil, takže opäť ťa pochválim. Ja za chvíľočku si nájdem priestor a čas, spočítam body, ktoré získali súťažiaci na súťažiach doma aj v zahraničí, aby som zostal ten rebríček Amix Islabs Best. Takže uvidíme, že či skončíš na druhom, na treťom alebo dokonca na prvom mieste. V každom prípade držím palce, nech sa darí. Ďakujem. Nezraň sa, alebo zranenia brzdia progres. No, zranenie som mal nedávno. Zlomené dve kosti v ruke, ale už sa to dáva dokopy. Toto ma brzdilo teda dosť posledné 2 mesiace. Erik, počúvaj, ty si bitka. Ty si sa musel pobiť, keď si zlomil kosti v ruke. Som sa snažil pobiť o tú kartu. Zatiaľ som ale nevyhral. Jasne, dobre, rozumiem. Tak ešte raz ďakujem pekne, nech sa darí, všetko dobré. Ďakujem aj ja. Ahoj. Počkaj.